SPP podporuje mladých ľudí, pretože si uvedomuje, že investícia do vzdelávania je veľmi dôležitá a že sa to vráti nielen SPP, ale aj celej spoločnosti. Podporujeme športovcov, podporujeme vodákov, podporujeme paraolympionikov, no a podporujeme študentov v rámci tohto programu Hlavička. Grantový program Hlavička je známy po celom Slovensku. Vlastne je to štipendijný program. Podporujeme študentov, ktorí sa rozhodli študovať do zahraničia. A klub Hlavička H je potom spolupráca s týmito študentami, ktorí sa vrátia z štipendijného programu a ďalej sa im venujeme formou rôznych aktivít, napríklad rozvojom, ďalším vzdelávaním, stretávaním sa so zástupcami našej spoločnosti. Čiže pre nás je dôležité, aby to neboli len anonymní študenti, ktorých vidíme len tých žiadostí, ale chceme sa s nimi stretávať, chceme vidieť, čo sa naučili, chceme ich spoznávať a prípadne si hľadať nejakých našich potenciálnych zamestnancov medzi študentami, prezentovať im našu spoločnosť a rozvíjať ich, podporovať ich v ďalšom rozvoji.